V nedeľu sme sa zastavili aj v Suchej nad Parnou, kde domáci TJ Vinohradník, ktorí hrajú o udržanie sa v súťaži, mali za súpera lídra súťaže OFK Majcichov. Prvý polčas bol v réžii domácich. Tým však chýbala koncovka a tak po tlaku domácich nakoniec skóroval v poslednej minúte prvého polčasu za hostí Roman Valko. Domáci boli veľmi sklamaní a nebolo im do reči, keď sme sa chceli cez prestávku spýtať na prvý polčas a vyhliadku do druhého polčasu. Tak dúfam, že to otočíme. Minimálna remíza, ale tak potrebujeme body, lebo sa zachraňujeme a musíme zabodovať. To je jasné. Treba to zakončovať a nemáme to šťastie, máme aj v zápasoch kopa šancí, len nevieme ten gól dať. Strašne nervózni sme pri zakončovaní. No, zápas je celkom dobrý, aj naši domáci teda hrajú pomerne slušné. Naši bohužiaľ, oni hrajú vždycky tak, jak je súper. Čím je slabší súper, tým slabšia hra. S dobrým súperom vždycky dobre hrajú. Mali aj dve čisté šance, nedali gól. No, keď sa podarí dať ešte gól, že bude remíza, ale keďže Majcikov útočí na prvé miesto, počítam, že nenechajú si utiecť, aby tu nevyhrali, čiže môže to skončiť treba z 2-1. Ja si ňu tak povedem spravodlivo a bude remíza. Suchá sa 100% zachrání, môže byť spoľahnutý. V druhom polčase schladil Majcichov domáci hneď v 48. minúte druhým gólom, čo nepridalo na hernej pohode suchovským chlapcom a potom mali viac hry hostia, ktorí pridali v 88. minúte tretí gól z kopačky Tomáša Gažoviča. Domácim sa po ďalšej minúte podarilo skorigovať výsledok gólom Jakuba Brestovanského, ktorý vystriedal v 70. minúte Petra Januša na konečných 1-3. Po zápase bolo v kabíne hostí veselo. Tak bol to ťažký zápas, konečne jeden z takých súperov, ktorí aj hrali, no len odkopávali. Nestali pred 16-kou. Dobrý zápas. Ste potvrdili úlohu favorita, aké sú ďalšie ambície? Vyhrať všetko, čo sa dá, skončiť prvý. Zvládli sme veľmi ťažký zápas z nášho pohľadu, pretože ako my, tak i domáci hrajú o niečo ešte stále, čiže v domácich je to stále boj o záchranu, čiže ešte to nemajú jasné. U nás zase nemáme jasný ten postup, čiže obidvom ústavom o niečo išlo, preto bol ten zápas náročný a som rád, že sme ho zvládli sme ho dobre takticky, disciplinované a výsledok sa dostavil, čiže som veľmi rád. Ako by ste skomentovali prvý polčas, kedy ste mali šance a nepremenili ste? No tak mali sme tam trošku viacej smoly, keď sme mali trochu viacej šťastia, tak by bolo úplne ináčí zápas. Nedali sme gól, na nápätí nám dali oni gól hned, čo nás úplne zlomilo. Druhý polčas nám dali zase rýchly gól behom 2-3 minút a potom sme sa tam trápili. Chceli sme to dotiahnuť, ale sa nedalo. Aké máte ambície ďalej? No, tak v prvom rade zachrániť sa, to by bol taký hlavný cieľ. A myslím si, že keď budeme takto hrať aj ďalej a snažiť sa hlavne bojovať, tak si to vydreme tú záchranu určite. Nemáme kondičku, druhý polčas sme odpadli a v prvom polčase, keď sme premenili šance, tak je to o inom. Nedáme gól, dostaneme v zápätí. Je to. Aj o tej kondičke. Dnešný zápas sme hrali lepšie než ostatné. Diváci sú spokojní s výkonom. Na to, že sme hrali s prvým tímom tabulky a máme ešte čo zlepšovať, aby sme sa teda zachránili. Hrali sme s prvým ústvom súťaže. Prehrali sme 3-1. Potvrdilo to mužstvo, že je prvé kvôli niečomu, lebo bolo lepšie od nás. Dokázali sme premeniť svoje šance, takže tým pádom sme prehrali 3-1. Čo sa týka tej záchrany našej, ja osobne verím tomu, že sa zachránime. Ešte sa hrá vlastne o 12 bodov. Myslím, že tých
6 bodov by sme ešte mohli získať, čo by nám stačilo na záchranu. Máme tu vlastne prípravku, rozmýšľa sa nad tým ešte urobiť predprípravku, to ešte uvidíme, či sa nájdú tí ľudia, ktorí by sa tomu venovali. Žiaci roky dozadu sa im darilo, vyhrali tú súťaž, teraz sú tuším 5. alebo 6. Tým sa darí, dá sa povedať, a doraz hrá 5. ligu. Západokraj a momentálne nejaký 6., 7. plne v pohode. Ačko na ďalšiu sezónu chceme nejakým spôsobom posilniť nejaký výbor a nehrať do záchranu a hrať minimálne stred a vyššie priečky. Hráme s chalami, ktorí sú tu od nás, zo Suchej, nejakí chalani z Trnavy, väčšinou sú to odchovanci, keď sú z Trnavy, alebo jeden chalan pozná druhého, ten hráva v volade, go osloví, pokúsime sa vybaviť, alebo nejaký chalan sa prisťahuje, robí príklad v Samsungu alebo nejakej firme tejto okolitej, či v automobilovom priemysle, hrával futbal, alebo ze stredného Slovenska, z východu, oslovíme, my dohodneme, ja ako funkcionár vybavím a tak. Ale väčšinou je tá domáca základňa. Zhrniem na záver, že góly za hostí strelil 2 Roman Valko v 44. a 48. minúte a tretí pridal v 88. minúte Tomáš Gažovič. Za domácich skóroval v 89. minúte Jakub Brestovanský. 3 žlté karty si odniesli len domáci Pavol Kuracina, Miroslav Rógel a Miroslav Sloboda. Chlapci zo Suchej však neskladajú zbrane a budú bojovať ešte o udržanie v súťaži. My im budeme držať palce, lebo na konci tabuľky v tejto súťaži je husto a ten boj nebude ľahký.